Ľudmila Podjavorinská, Výplata Zavčas rána na svite Klope pavúk srdite Ako sused v dôvere Pani muške na dvere Vstávaj muška, obuj boty Pôjdeš ku mne do roboty Za stravu a dobrý plat Budeš variť, šiť a tkať Den je krátky, veru áno Prídi skoro, včasne ráno ak neprídeš ako chcem, ja ťa, muška, ja ťa zjem. Plače muška v komore, už ja zomriem skore, Či ta pôjdem a či nie, už ma pavúk, už ma zje. Chodí muška do radu, po susedoch o radu. Až jej sused krutohlavý, starý sršeň takto vraví, ako dobrý kamarát. S tebou, muška, pôjdem rád. Ja som sršeň sršnatý, tento dobre zaplatí. Na druhý deň za rána ide muška schystaná a s ňou ide pre istotu k pavúkovmu domcu plotu starý sršeň vysmiatý. Tento dobre zaplatí. Vstávaj k motre, obuj boty, vediem slúžku do roboty. Za stravu a dobrý plat bude variť, siete tkať. Potešil sa pavúk. Ja, jednu volám, prišli dva. Vitajte, že milý host, pre oboch tu práce dosť. Posaďte sa do kúta, pavúk milo hrkúta. A v tom kúte preobeď obeď, roztiahnutá bola sieť. Muška, preblednutá v líčku, sadla z kraja na lavičku. Ale sršeň starý gáň rozvalil sa ako pán. Zastôl v kúte smelý chlap, hneď bola sieť samý zdrab. Skríkol pavúk srdnatý, to mi kto si zaplatí. A prevneš ten zatuší, chytí sršňa za uši. Ale sršeň nelenivý, vychytil sa ako divý. Hádže, sádže, buch, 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 pavúkovi na kožuch. Kričí pavúk, jaj a ach, ľudia moji, to bol strach. Za susedu, pani mušku, zbil ho ako hnilú hrušku. Za tým činom, hrozným činom, skrýl sa pavúk za komínom. A tí dvaja veselí, smiechu domov leteli.